Čekuj to, ideme cez Chumenné, ale radšej ani nespomaluj. Zastavíš tu a hneď vieš, že si spravil chybu. Prichádzaš do dediny, čo je len bodka na mape. Všade samé blato, čo sa ti na pety kape. Hneď na vstupe ťa víta tá ich ostrá zákruta. Vypadne z nej rovno do jarku, psychika dopnutá. A čo to tu cítiť? To nie je vôňa slobody. To je ten miestny smrad, čo ti kradne dôvody. Prečo tu vôbec zastať a otvoriť okno? Zajebať si, aby všetko zmoklo. Haži nad Cirochou, kde kurvy dávajú kyslú noc. Tu ti nepomôže ani svetená voda, ani moc. Kravy behajú po ceste, doprava v koncoch. V tejto diere sa strácaš v nekonečných kopcoch. Chceš si dať sladké, no radšej si to rozmysli. Tá smradľavá zmrzlina ti vymaže všetky zmysly. Jazyk ti zdrevenie, žalúdok povie nie. Toto je hažinské gastronomické väzenie. A ti ľudia, no škoda vôbec dať si hubu. Same piče ako koti, čo hľadajú len ostudu. Pozerajú spoza plotov, kto to k ním zavítal. Ako by si bol Marťan, čo ich práve čítal. Sleduje ťa radar, blízne ti do ksichtu. Vítaj v pasci, kamoš, priprav si na pokutu tichu. A ten blikajúci prechod, to je jediná technológia, čo v tejto hladovej doline prežila tej fóbia.